Jedna tenisová hala, desiatky súťažiacich a stovky nadvíhaných kilogramov. Tak by sa dal zhrnúť sviatok všetkých spieračov Memoriál Ondreja Hekela. V dňoch 16. a 17. júna sa v tenisovej hale na Zelenej vode konal 7. ročník Memoriálu Ondreja Hekela. Súťaže sa zúčastnilo celkovo 82 pretekárov zo Slovenska, Čiech, Poľska a Maďarska. Tento memoriál poriadame na počesť pána Ondreja Hekela, ktorý bol účastníkom 4 olympijských hier, bol držiteľom svetového rekordu a bol 16 rokov kapitánom Československého družstva. Na medzinárodnom podujatí Farby Nového mesta pritom zastupovalo 23 pretekárov. Hlavná myšlienka je, aby naši športovci nehľadali významných a dobrých športovcov vo svete, ale že aj my tu doma na Slovensku. Mali sme výborných športovcov, ktorí nám môžu byť príkladom aj pre naše generácie. Memoriál svojou účasťou obohatila tiež manželka Ondreja Hekela a vystavila medaile zo slovenských a európskych súťaží, ktoré získal jej manžel. Sú to pekné podmienky a je to super vždy ako každý rok. Není čo vytknúť, sú super novomestské medaile. Vedia urobiť súťaž poriadnu. Piatok 16. pódium patrilo kategórii prípravka. V kategórii do 33 kg David Hrabovský sa umiestnil na prvom mieste s výkonom z dvojboja 34 kg. Vo váhe do 36 kg Matúš Topolčany obsadil tretie miesto s výkonom z dvojboja 41 kg. V kategórii do 40 kg bronzovú medailu získal Marian Topolčany s výkonom z dvojboja 37 kg. Veľmi radi privítame kluby aj z iných štátov. Táto súťaž sa teší veľkému záujmu. V sobotu po slávnostnom otvorení do spieračských súbojov vstúpili staršie žiačky a dorastenky. V kategórii starších žiačok nad 58 kg zlatú medailu získala Laura Mikušová, ktorá trhla 60 a nadhodila 70 kg. V kategórii dorastenky zlatú medailu vybojovala Miriam Skovajsová s výkonom v trhu 50 a nadhode 65 kg. Po dievčatách nasledovala súťaž starších žiakov. V kategórii do 77 kg sa podarilo Davidovi Lukáčovi získať zlatú medailu, potom prišla na rad kategória dorastencov. Vo váhe do 77 kg si Matej Kubák vybojoval zlatú medailu, keď v trhu zdolal činku s hmotnosťou 86 a v nadhode 125 kg. Vo váhe do 85 kg Martin Šaraj získal zlatú medailu, a to vďaka výkonu v trhu 75 a v nadhode 85 kg. Spierači z Nového mesta teda celkovo získali 7 zlatých, 5 strieborných a 6 bronzových medailí. Sem touto cestou poďakovať rodičom, funkcionárom, mestu a všetkým tým, ktorí pričinili ruku dielu, aby táto súťaž mohla vyjsť. Na súťaži sa najbližšie predstavia Laura Mikušová a Matej Kubák, ktorí budú naše mesto reprezentovať na turnaji olympijských nádejí V4, a to v Hornej Suchej 1. júla. Juraj Oríšek, Televízia Pohoda.